Ešte ju o niečo zmenšíme. Myslíme ju na vrchnú časť. Takisto približne do stredu. V poriadku. No a teraz ešte vidíme, že je to celkom fádne, tak ešte tomu dáme nejaké ohraničenie, na čo využijeme štetec, ktorým pekne narysujeme ohraničenie, odkedy chceme tieto dve ozdoby orezať. Napríklad nejako takto. Vložíme jej čiernu výplň. Prekopírujeme. Horizontálne prevrátime, umiestnime na miesto, kde sa má nachádzať. Čiže vrchné ohraničenie by sme mali. Teraz ešte spodné ohraničenie, ktoré chceme mať od nej. Ešte pravda, že na spodné ohraničenie toto posunieme o niečo nižšie. Takisto mu uložíme čierne vnútro. Prekopírujeme. Horizontálne prevrátime. Umiestnime na svoje miesto. No. A nový podklad loga máme už hotový.